Konečne svieti slnko, konečne sa dni predĺžili a ty ich konečne môžeš stráviť ruka v ruke s mužom, ktorého ľúbiš, s ktorým ti je tak dobre. Až na to, že je tu jeden malý problém. Nekomunikuje s tebou. Nechce byť s tebou. Niečo sa stalo a ty možno ani sama nevieš čo. Ale zrazu tu proste nie je. Možno ste prečkali zimu a konečne si sa tešila na to, že teraz to bude také fajn. A ako si to užijete a naplánujete víkendy a možno dovolenku. A nič z toho sa nedeje a ty nevieš prečo. Ja cítim s tebou a ja viem, aké je to ťažké. Keď niekto, koho máš rada, ťa odmieta a vlastne ani nevieš, z akého dôvodu. Ale vždy dôvod je. Vždy je dôvod. Existuje. A ty potrebuješ mať silu pozrieť sa, čo ten dôvod vlastne je. Pretože môžeš si ďalej klamať. A ja ti budem rozumieť, pretože kto by chcel zakúsiť bolesť. Ale ty už tak či tak zakúšaš. A preto to, čo môžeš urobiť, je zistiť, čo vlastne nejde dobre a kde je chyba. Možno na jeho strane, možno na tvojej. Na vzťah sú vždy dvaja. Ale je treba zistiť, kde to je. Ako to zistíš? Poviem ti. A to je tá dobrá správa, ktorú ti chcem povedať. Poviem ti, pretože to viem. Pretože mi rukami prechádzajú tisícky žien, tisícky vzťahov, tisícky príbehov a mužov tiež. A vzťahy nie sú jadrová fyzika. Znova a znova sa opakujú podobné situácie, podobné dôvody, ktoré spôsobujú, že ten, ktorého ľúbiš, teraz nesedí vedľa teba. Zisti, čo to je. Daj si šancu prísť na to, ako zariadiť, aby práve tvoj muž, ktorého máš rada, zostal s tebou, aby si ťa vybral, aby sa pre teba rozhodol. Jediné, čo preto môžeš urobiť teraz v tejto chvíli, alebo máš urobiť teraz v tejto chvíli, je napísať do komentára, aby zostal. A keď napíšeš, aby zostal, tak my ti obratom okamžite pošleme tréning, v ktorom ti hovorím, čo sú 4 hlavné dôvody, pre ktoré možno s tebou nekomunikuje práve teraz, prečo ťa nechal samú. A zároveň 4 kroky, ktoré môžeš hneď začať robiť, aby sa to zmenilo, pretože sa to dá. Napíš do komentára, aby zostal a my ti hneď pošleme link. Alebo keď vidíš link nad alebo pod týmto videom, tak môžeš použiť aj to. Vidíme sa. Čau.